Krásny hlavolam. Na prvý pohľad vyzerá úplne ľahko. Umiestnite tieto dva kúsky k sebe tak, aby sa výsledný útvar dal rozrezať na dve identické časti. A možností, ako kúsky k sebe priložiť, nie je až tak veľa. Najťažšia časť je nájsť tú správnu pozíciu pre rozrezanie. Zastavte si video a porozmýšľajte, skúste si to. Správne uloženie je takéto. Vidíte aj správne riešenie rozrezania? Správne riešenie vyzerá takto.